to, čo som si vybral, nie je žiaden predmet. Možno trošku pripomína kúsok grievka, alebo ešte viac je možno psí exkrement. Je to motýl, je to živý predmet a motýl z neho ešte len bude. V tejto fáze je to kukla. Je to kukla motýla, ktorý žije v strednej Európe, žije na Slovensku, žije v Čechách a žije aj na Ukrajine a volá sa Falera lipová. Latinsky sa volá Falera bucephalos. Teraz ju zamalujem. Tie farby jej určite neublížia, ona sa možno každú chvíľu vykuklí. Vysvetlím súvislosť. Motýle alebo hmyz sú mojou veľkou vášňou už viac ako 30 rokov. Dlho som bol presvedčený o tom, že sa stanem biológom, zoológom a v istej fáze života som bol presvedčený o tom, že budem profesionálny entomológ, čiže človek, ktorý sa zaoberá hmyzom. V tom čase som už začal písať a medzi mojimi dvoma vášňami, medzi láskou k prírode a k motýlom a medzi láskou k literatúre a k písaniu, zúril boj. Napokon vyhrala literatúra. Dnes som spisovateľ a živím sa písaním. Láska k motýlom u mňa zostala. Nachádzam tam istú paralelu. Keď sa husenice zakúkli, nastane jeden z najfantastickejších procesov v prírode. Motýl sa musí celý preskúpiť v tej kukle, aby vyliezol úplne nový tvor. Na začiatku procesu písania sú tiež len akési útržky hmoty, spomienky, fantázia, úlomky tvári a to všetko sa musí vo fantastickom procese tvorby vlastne pretaviť do konkrétneho textu. To je tá podobnosť. Táto Falera lipová už na mesiac autorského čítania nedoletí, pretože splní svoj biologický účel a vystriedajú nová generácia Faler lipových.